Takže ahojte, že som bola tak dlho ticho. A teda dneska to bude unboxing na 3 pečpákov. Prvé je nejaký papierik, to nebudem asi čítať, lebo to je nejaké to. A to rozbalí, ktorú stranu nohu, takto, alebo nie takto. Z vrchu to rozbalovať nebudem. Aby som tam nepostrihala nejakého pečopáka alebo čo. Neviem, aký sú to pečopáci, lebo to mi objednávala mamina. Podľa nej je to veľký unboxing. Mali tam byť 3 pandy, ale pani neposlala 3 pandy. Ak by tam boli 3 pandy, tak... To sa asi vrchu mal otvárať. Tak, jupi! Konečne som sa dopracala k pečkom. Tak teda ešte treba rozstrihnúť a poďme na to. Tak. Jej, prvé je to takáto ovečka. Zajačík. Je tam viac ako 3. Páv, ježiš, páv. To som strašne chcela. 4. je... Wow, 5 je takáto srnka. 6. vec. Jej, taká psičkovi títo pečopáci. Tak zbožňujem. To ešte žiadneho nemala. Ja to myslím. Ďalší pečopák. Jej, to sú 2 pečopáci. Ja som brutálne chcela čivavu. Brutálne som strašne moc som chcela čivavu. To plemeno proste páči. Ja si čivav tu není. Ale tak, dobre. Takže poďme na toto. Už keď to držím. Ešte tu niekoho, teda sama seba, alebo maminu dopichám, takže možno to odkladám a takže to bude posledné, takže ideme, tu je to nejako zašité, alebo čo, aha, nie. Sú nejako tak divne zabalení, že sú tak ľahko odbaliteľní. Tomu sa síce teším, ale aby som ho nepoškriabala. Teraz. To je moje najopatrnejšie strihanie. Opatrnejšie to už fakt neviem. Tak. Au. A s takýmto klobúčikom. Sa to má dať. S takýmto klobúčikom bola takáto čivava. Ja neviem, ako to mám ukladať, lebo neviem, či budete vidieť na kameru. Fakt to netuším. A teda, áno. A teda ďalší pečopak je tento... psík, neviem, aká je to rasa. Do komentárov napíšte, aká je to rasa, lebo ja nepoznám moc tie rasy psov. Takže pre mňa je tak španielská dedina. S takýmto šálikom, alebo čo je to? Takto. Idem dávať policiačky. Tak, papieriky čítam nakoniec. Také moje heslo. Ďalej, tento páv, wow, z pohľadnicovej. Cedulka. To sa dá aj prenášať. Mala by tam byť nálepka. Teda je tam taký symbol, že asi by tam mala byť nálepka. Ale fakt neviem. Ja som sa spomenula, že chcem zbierať pečopákov až von v 7 rokoch. Vtedy už nálepky nedávam.
to nejde rozbaliť. Aha, tu sa to má takto. Prepačte, že toto video bude také dlhé, ale neviem rozbalovať pečopákov. Takže, aj keď všetky moje videá, teda skoro všetky, boli zatiaľ unboxingy, takže asi čakáte, že tu je nejaká nálepka. A asi hej. Tá nálepka nie je. A tu nie je. Tak asi je to tá nálepka. Taká úžasný. Ale hneď ukážem, keď ho... Aha, to nie je nálepka. Kde je tá nálepka? Fakt neviem. Ešte som asi nemala pečopáka s nálepkou. Teda určite som mala pečopáka s nálepkou. Lebo tých nálepiek pár mám na počítači svojom. Ale... Aha, tu je tá nálepka. To je čo? Aha, to nie je. Jej! Zajačí. Tak pôjde tiež na môj počítač. Alebo nie. To je moc zlatá. Ďalej taká ako pohľadnica. To bude takéto pozadíčko. A takže takáto korunka, alebo čo je to? A ešte pečopák teda. Au. To nejde rozbaliť. Dúfam, že ho nepoškriabem s tými nožničkami. Čo odletelo? Aha. Wow. Krásny. Ja sa mi pokúsim dať túto korunku, alebo čo je to? Tak, no. Korunku fakt nedám. Tak, to zajačík bol k nemu nálepka a papierik. A to bol zatiaľ len dva. Tak, tento zajačík ďalej. Takýto. Takáto cedulka LPS a taký zajačik. Netreba to ukladať, ale dobre. Fuj. Len tá korunka. Jedna vec je s tou korunkou a to je nechutné. Som na vás zautkla s nožničkami. Tak. Ja som to zaujímavá. Ešte... Ja pozerám, tak všetky sú rovnaké. Prvé je to asi takýto. A to je tento. Hop. Ďaj. Ja teraz ak by vás zaujímalo, že prečo robím stále len unboxingy, lebo ja rozširujem svoju zbierku, lebo jak som to začala zbierať, už je tá nová edícia. A ja mám strašne málo tých pečopákov. A nebudem si predsa kupovať tých škaredých z novej edície. Tak, teda stále
robím tie unboxingy z nejakých stránok proste. Že si kúpim buď hraných alebo takýchto nových. Týchto mi kupovala mamina. Takže... Ja som typovala na 5. Mamina mi povedala, že tam budú 3 pečopáci. Ale sú tu 3, 4, 5, 6, 7, 8 pečopáci. No tak 3 a 8, 3 a 8, tie dve čísla sa podľa mňa od seba dosť líšia, tak neviem, v čom bude ako problém, ale mamina hovorila, že zásielku pozerala. Ježiš, zlaté, že? Prasa. Tak. Ja to tu ukladám tak dosť nespratne. Tak ten záček bude ležať. Ja útočím na tú pohľadnicu, lebo ja strašne zbožňujem tie pohľadnice. To sa strašne páči. Proste mne sa tie pohľadnice strašne páčia. Ja som mala len jednu pohľadnicu od takej rybičky. Len takú od takej rybičky a to boli moje pohľadnice. Čiže len takýto pečop. Není z pohľadnicovej. A je to teda strnka a mne sa vždycky strašne páčili strnky. Nikdy som nemohla tú strnku proste dostať. Ja neviem, ja som vždycky mamine hovorila, že aby mi kúpila strnku a ušetrila som si čas na vytvanie. Je tá nálepka? Tá nálepka tu nie je. Ježiš. Ty krabici, aha, to je krabica. Tam nie je nálepka. Lebo bolo napísané, že je tam nálepka. Aha, tu je tá nálepka. Táto strnka. Strašne sa mi tá strnka páči. Prvá strnka a možno aj posledná, ale v to nedúfam. Z tej strnky sa by som netypovala, že to je pre strnky, ale je to zlaté. Ďalej tu má v sebe takýto ohníček. Neviem, na čo je to. Aha, už viem. Takúto paličku. Už viem, čo je to. To je takto na tú paličku. Takto zastokne. A že sa tak akože to nebol z pohľadnicu, padá pohľadnica. Ja toto sa brutálne teším. Božňujem takéto kabelko. Teda videla som to párkrát na nejakých internetových obchodoch. Lebo ja strašne pozerám tie internetové obchody. Nálepka. Hurá, ďalšia nálepka. Strašne krásne. Tohto psíka som si tiež veľmi želala. A aj jednu čivavu a tohto psíka, lebo to som videla v nejakom vianočnom špeciále. Neviem už, kto ho robil. A strašne sa mi vtedy ten psík zapáčil. Neviem, aká je to rasa. Mňa nezaujíma. Ja poznám len chrta, dogu a čivavu od pečopákov. Čo vidím, že to... A chrta poznám preto, lebo som videla veľa videí, čo bol chrty a tam som sa naučila, že to je chrt.
Potom dogu poznám, lebo je veľmi vzácna a už veľa po nej pátrem. Ale na Vianoce by som ju mala dostať. A čivavy sa mi to ešte páčilo. Neviem, či sa mne to len zdá, ale tie čivavy podobajú ušami na koaly. Strašne sa mi to zdá. Bokne takýto fén a tento. A samozrejme kabelko. Kabelku nevyhodím. Tá bude takto. Čo je? Nič lepšie ma nenapadlo. Počkajte. 2, 4, 5, 6, 7. Čo? To bolo som 5,5. A divné. Ja som ich napočítala 8. Asi neviem počítať. Tak. Takýto lístoček. To je kravička. Aj keď podľa mňa každý, kto raz videl kravičku od Pečopákov, vie, že toto je kravička. Aj keď nie všetci vedia, že je to kravička. Áno, sama som to zažila raz v škole. Hej, áno, raz sa ma moja kamarátka spýtala a ja som si donesla kravičku a ona sa ma spýtala, že čo je to. Ona nevedela, že to je kravička proste. Ja som ju roztrhla. Je to korto. Tak. Ďalej pohľadnica. Takto s kravičkami. To je tá Pečopácka kravička. Ja tam tú podobu vidím. Samozrejme, že nie sú kvetinkované ani nič. Tak blbo to ukladám, lebo to nie je vidieť. A tých, čo by ste si dali... Takže takýto zvonček na krk a kravička. Samozrejme. Nemôže byť Pečopák bez Pečopáka. Tak. Idem. Jo! Au. Ježiš, to je zlaté. To je hus? Nie, to je labuť. Nepoznám rozdiel medzi labuťou a huscom. Pre mňa je úplne jedno, či je to labuť alebo hus. Keď to dostanem, tak mi to nie je jedno. Keď to vidím na nálepke, je mi jedno, či je to labuť alebo hus. Lebo husy sú... To idem rozbalovať. Zostalo mi na výber niečo. Nemôžem ísť rozbaliť to, čo už je rozbalené. Že každý to uvidí. Takže predsa len sa vyplatilo od tohto, lebo to sme kúpili na... Ja viem, že, neviem to prvé slovo, ale viem, že skončilo sa to na slovo hračky. Takže predsa len sa to od nej vyplatilo kupovať, lebo poslala nám viac Pečopákov. Aj keď to nebola vzácna panda ani nič také, ale bolo to 7 alebo 8, no už neviem počítať, že už radšej nebudem hovoriť žiadne číslo. A teda nebude o Pečopákoch. 5 krásnych Pečopákov, takže... Vynašla som sa, ale až keď tam už neboli tieto Pečopáci. A... Ešte som si prijala druhú ovečku.
Už máme jednu fejkovú. Kde má zápolu a je pravá. Tak. Wow, to sa ľahko nadvihne a ľahko sa z toho vybere tá nálepka. Prasátko. Ďalšie prasátko. Tak a ešte kýblik. Alebo si najprv zoberiem túto fotečku, či pohodlnicu, tu je táto ovečka a tu je farma za ňou a ja sa tu ešte budem paprať 2 hodiny s jedným kýblikom. Zatiaľ ja takto pôjdem na zem a takto si máte teraz možnosť si pozrieť všetkých pečopákov. No, takže potom to takto vám to zblízko ukážeme. Takýchto 2 ktivávke bol klobúk, k tomu to zase nejaký šál, neviem čo to je vážne. Ďalej tu máme túto ovečku. Bola takáto pokreslená, bol k nej takýto kyblíček. Potom takáto fotečka farmy a plot. Nemôžem ho ukázať, lebo by spadla. Klopál s chlpatým šalikom, ktorý je strašne príjemný na dotyk. A takouto korunou a pohľadnica. Ježiš, som zdemolovala. No takýto zajačik s čímským klobúkom, mrkvou a pohľadnica. A kravička s kravičkami, kravičkou, kravským zvoncom a kravským vedom. Všetko s kravským. A ďalej tento psíček, takýto, s kefou a fénom a ešte s touto krásnou kabelkou. Takto. Tu bol psík, tu bol hrebeň, tu bol fén. Tak. A tu máme takú srnku s čapicou. Dá sa dať dole, ale ťažko sa dáva naspäť. A s takýmto ohníkom. A teraz poďme ešte na tieto... Haló! Poďme teraz ešte na tieto pečupácké veci. Tu je takýto domček, ktorý som strašne chcela, ale nemôžem ho mať, lebo... no nevideli. Aha, pečupácké monopoly. Pečupácky, neviem čo je to. Tu sú tie pohľadnice pečopy, takíto plišáci, doga, šlhc a wow, toto je brutálne vzácne. Sú tu nálepky a ďalej tu máme leva, pandu, medvedíka, kravičku, srnku a teda a teda a teda. Potom je takéto, to sú šlhc. A táto si líže labku. Strašne som takú chcela. Takéto, potom máme takéto a potom takéto. Žiadne z toho bohužiaľ nemám. Tak. Toto je to isté, aj toto je to isté. A teraz ešte tieto 3. A ešte poďme na tie nálepky. Takéto prasiatka pokreslené. Tu budem si odlepovať. Tak. Sa mi to... zoberiem si takú jednu krabicu. Ktorú si to budem lepiť. Takto. Takéto prasiatko. A ďalej takéto prasiatko. Takýto zajačík.
ďalej takáto hus, alebo teda labuť. Nie je jedno, čo je to. Keď to dostanem, tak mi samozrejme nie je jedno, či je to hus alebo labuť. Ktoré je vzácnejšie, to berem. Ale toto je, myslím, že hus. Nie, to je labuť. Nie, to je hus, to je labuť. Neviem. Ale tu máme takéto sáčko. To je to isté úplne, len sa to je preto, lebo je tam takáto gulatá nápočka. A bez obavu takýto hrošík, alebo čo je to, neviem. Nemusím ukazovať, lebo to je to isté. Ježiš, je toľko smetí po tom veľkom unboxingu. Takové smetisko pečpov. Áno, všetci chcú vidieť bordel. Áno, presne tak. Všetci chcú vidieť bordel. Presne tak. Si presne uhádla, čo chcú všetci vidieť, že? A posledné. To je to isté. Už posledná nálepka. A bude koniec unboxingu. Takáto koza alebo lama? Áno, ja viem. To nie je koza ani lama. To je alpaka. Lebo ja nevnímam, že existuje lama. Ja vnímam len alpaky. Tak predsa len ich bolo 7. Ešte takto otvoríme. Tak. A bolo tých 5 vlákov. 2, 4, 5, 6, 7. Bolo ich 7, nepotrebovala som to. Lebo ja... Tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmý. 8, 9. Nie, 7, 8. Ježiš, ja som tak dopletená.